Najskôr mi povedali, potom mi ukázali. Tady sa zrúti všetko. Vaneskin neuveriteľný príbeh a schopnosti. Už sa teším na tú jazdu, to som ešte nemala. Miškina túžba niečo veľké v živote dokázať. Thank you so much for that. Ja by som chcela pomáhať hlavne ľuďom, hlavne tým romským, bo ja chcem svoj život žiť. A ja ho nechcem premárniť. Hrdina a bojovník Alex. Ešte nás čaká 10 chemoterapii. Dáva mi toľko siny, ale nechápem, skade ju ona berie. A veľké veci z neba. To vážne? Rozmyšľam, či si robili sa. Nerobím. V 7. nebi. V sobotu o 20:40 na Jojke.